Prečo ma povolenie? On sa to vrtí. To treba zatiahnuť takto. Nevieš čo. Kde ho necháš? Tu? Áno? No, opie o stôl. Tiež. Tu na. To vyfúčim. Zloží. Dokonca existuje taká, čím to povoluješ, tu ventilku, vieš? Nič nerobím. No. Nemusíš, stačí sedieť a tieče z teba. Neviem, čo Ja tam. som tu s nimi sedela chvíľu, ja som mala úplne mokrý chrbát, úplne. Tieklo mi z neho, a nič nerobím, len ležím. Tento ste zvárať? Keď sa pýtam na to. Danilo, starý človek ma odebral. Však toho leží. Nech ma. Zvára. Zvára nebudem. Detko zvára, on tu celú bránu urobil. On. Celé to. Zadačka sa tam nie. Pusti to. Pusti. Ono sa to skladá od ventilky, ale vidíš, že na konci ti ostalo, tak čo vidím z druhej strany. Vyklúčim ho, je to nahranené tam všetko, No. ale potom to zase môžem odvážiť. No. Ani nie. Si? Teraz. To boli. Čudujem, že som si ho nezlomila. Nie. A Boh vie, možno aj. Všetko je možné. Nie, to ma ten nejď boli. Máš vidičku. Nehľadám. A čo hľadaš? Nepoviem ti, pokedy sa to nedozvieš. Červené líby. Máš tu nejaký oný? Šipšanok? Nesem ti mydlo? Bo chod zobrať mydlo do Nie, kúpelky. tak netreba. A nech sa prebehni, však má mladé nohy. Vybaj do kúpelky mydlo zobrať. Čo ty robíš? No, mala som tu mydlo, ale furt bolo na zemi. Tak som ho Troška, alebo dala preč. solvinu, ti donesem ti solvinu. Na čo? Nechcem. Na bývanie. No. Ráno ti zavolám, či cestujem. No. Ale nás si poslať vláda. Na tento ono. Jaká si horúca. Keď kokos. Ale keď mi pálíš rukou. No. Tak teplo. Dobre. Áno?
tak môžeš to odniesť. No, to je. Tak idem aj ja hore, čože. Vybaj. Ty nájdi mi prsteň. No čo hlavne, s tým už vyzať, ale keď ja som, že tu, ale To bol taký pekný. keď len to tvojou, to ono, tam to nenájdem. Nie, niekedy by to by prešlo, tak to mi navštívam. Domácim kýblom. Do trávy to vylejem. Aby bolo tráve neublíži. No, a on dá nech sekne. Mne nesekne, ale ma boli palec. Neudržím sa na tej nohe. Či bude palec všetkému na vine, mesia. Že ráno stanem a nič nebude. Nebojka šiminka. Budeme ho staviť. Čo sa ti ľúbi? Bicykel. Bicykel sa ti ľúbi? Áno. Prečo? To je Nikolí. Ja vám Keď budem veľká a bohatá, tak ti taký kúpim. sa páči. Čo verný? Čo vrem? Červený? Áno, Natáča všetko, vrátce. Ten môj? áno. No a teraz ho požičame tete Lube. Však tatko aj tak nie je doma, aj tak sa nebudeš chodí bicyklovať. Traktor, trepem. No, traktor. Robíme. Má mucha. No, Má ľudí. dobre, no. Choď si domov. Týka. Nie, ale potom je strašne horúca tá voda. Tak je teplo aj na to. To som zase dopušťala teplo. Ráno to potom kontroluj. Nech sa dozviem, že Určite sa na to spomeniem. čo točíš film? Točíš to. Dobre, zmizlo to. Čo? Sa teším. Áno. Motor, to všetko vidí. Neteče,
na koberci cez zimu. Ani kvapka nejde. Nie, vidíš, že podal tam sú. Martin mi volal, bol zobrať súdky a na tých súdkoch bol ten saček s tým obrusom. No. Som to zabudla zobrať včera. Tak som mu to tu nachystala. On to odniesol a potom mi volá, že čo je v tom sačku? Ja, že obrus pre Nelu. On že aha, dobre. Potom mi Zuzka volá. Čo to je v tom sačku? Hovorím, obrus pre Nelu, Vladové kráľovstvo. Že jaj, dobre, díky. Ako to Štefan mi doniesol. A to už na čo potrebuješ No a vyprávať? však, ale kde by som to ja zobrala? To je jedno, to No a nikto čo? sa nepýtal, skade to má. No a čo, však to je jedno. Doniesol som, starý obus som doniesol. No a čo? Ale však bol jak nový. Ako môže si prestrieť niekde. Neviem kde, ale však nech si prestrieť. Nie, dajú na vystrihovanie, sa to zahodia. No však áno, tá na takéto niečo. Však to je obyčajný igelit. No to nie však je áno, veď nech sa zahrá. nejaký Nech zázrak. si zavoj z toho spraví. No, však hovorím, že to na to, oni to sa s nie. tým zahrajú. Že kde si to prestrelie, to je... No. A je tu je na čo to autičko. To Denise pre malého do Švajcu. Tam nemajú. Krsňa ona. Však to je pre malé decko. To je pre, oni majú malinkého, no. Takú Bertu, aspoň sa zbavím rárohy. To dedo kúpil Sofii. Vieš, a sedela na tom asi raz. No, a odtedy to je hentam. Ja som to už aj kamoške požičala do Lehotky. Tá už mi to aj vrátila, lebo Alex z toho vyrastol. No jasné. Tak toto putuje, kade tade. To má diaľkové, vieš, Áno, a tam však to ty sadne to keruješ, decko no. a ty ho šoferuješ. Nevie s tým zatačať. No, naša Nela v tom vôbec A ten, kto nesedela. vie zatačať, to už je tak veľký, že sa tam nemyslí. Ja viem, čo to tam je. Nelča v tom vôbec nesedela. To nemala záujem. A bicykle a také. Vyrastie a povie, že chce takéto. No. Hlavu je otrhne hneď. Na čo sa otrhne si A zaraz, no veď, možno. darca orgánov. Ale to čo máte za názory? To ste všetci. Vieš, koľky už boli takí? No však no dobré, ale čo to s tým má? Darca orgánov je ten, čo je blázon. No áno. No, tak teda. Čo ide 160 No, cez Topolčany. Presne, čo sa divíš potom. Tomu vybehne každý druhý. Lebo ty keď sa pozrieš, nikto tam není, pohneš sa autom a on sa tedy priletí. No, Tak, to je rýchlosť no, na však tej motorke, no. To, takí sú jednutí. V meste sa tak nesmie jazdiť, kde je pohybal. no jasné. Ale to sú blázni. Neviem, kde sa tak ponáhľal, No. až sa doponáhľal. Tak, no potom je rýchlejšie na vrtulníku. Potom ďalší ešte dávno, ešte na nejakom Mustangu razdrbal, prišiel o nohu a zomrel. Na Mustangu? No, Na koni? nie, jak sa to volalo, tie motorky? Mustang je koň a auto. Nie, tie motorky, také tie prvé, čo boli ešte za komunistov. Je aj pionier? Neviem, či pionier Tam bol akurát. Mustang, taký pionier všeli, čo to bolo 50, to išlo 30. Nie, toto išlo rýchlejšie, to nebol pionier. To bol taký, už po pionierovi bola aká motorka a zúbal sa na nej. Prišiel o nohu, tu som takto niesla do No. spalovne na rukách Čo to ti otým? a umrel. Neprežil to. Bože, 6 hodín ho operovali, to bola katastrofa, ak bol rozmlatený. Áno, však to si nič, to si babika. No, Obacha ťa ozvodila. no. Slezinu ti odtrhne hneď, ak sa bachneš. No, naraz. Obličky, 160. pečenku rozdrapí. Keď sa ti tvoje telo zastaví, tak orgány letia ďalej. Sa ti pokrúti všetko v bachore. No. Však minule prijali na pohotovosti, došiel nám to doktor povedať, akú babu tam má. No. Že má srdce na opačnej strane. Že má potubereje a srdce má na opačnej strane. Chápeš? Nechápem, to nemusíte chápať. Ako, ja som to nechápala. Ja som Že no to, tie plúca, že tak urobili, že vytlačili to srdce na opačnú stranu. Ono sa toľko dočiahne. A aj s bolo tými jej zle. pripomínami. Áno, Vieš, čo máš dočiahne, áno, toľko sa... dočiahne. Čili sú elastické. Dočiahne. Nejaká Macedónka to bola dokonca. Prekonala tú veru. A tá
Takto je srdce na opačnú stranu. Koho nám to tu neuložíte pre Boha, však čo my tu s ňou budeme robiť? Že nie, že idem vybavovať preklad. Myslím, že to si aj z anglická auto, že má No, na opačnej strane no všetko. áno. Ideme ešte teraz poslednú minútu chytiť koleso zadné a odchádzam. Vieš? Som sa najradšej vyviazala o luster. Daj si